vtedy, keď sme boli na SIAFE 2016, keď sme sa takto stretli v tomto obrovskom počte. Teraz máte naozaj nádhernú možnosť vidieť v pokope špičku česko-slovenského letectva. Ľudí, ktorí dohromady nalietali tisícky hodín, ktorí sa vždy šťastne vrátili, ktorí generačne učili nových kolegov a ktorí dnes prišli a my vám za to veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme. Máme za sebou krst jednej knihy, ešte sa samozrejme budeme môcť zúčastniť aj ďalších krstov, pretože máme tu takú malú bibliotéku, budeme hovoriť aj o ďalších knižkách, ktoré uzreli svetlo sveta, ale stále nám prebieha na oblohe aj ukážka. A čo sa týka ďalšieho programu, tak tamto takisto bude veľmi zaujímavé. Už sme spomínali takú špeciálnu cenu, za ktorú asi to nikde inde nekúpite. Okrem toho aj ukážky bojovej techniky, policajného zboru, vojakov a to všetko počas 2 dní na Sliači. No a teda mali sme možnosť vidieť, že páni si trošku z toho šampanského aj odpili. Verím, že teda naozaj chutilo možno aj viac než inokedy, predpokladám. A v podstate pristáva na nám jedna